Zdravím vás pri 5. parte na Photoshop tutoriály pre začiatočníkov. V tomto 5. parte si ukážeme, ako spraviť jednoduchú YouTube miniatúru a potom si ukážeme, ako spraviť odraz textu. Keď chcete spraviť si nejakú YouTube miniatúru, rozlišenie musí byť 1280 na 720 a ja to tak väčšinou robím, že pridám nejaký obrázok a k tomu pridám nejaký efekt, ale je to na vás, či tam dáte čierne pozadie, nejaký text. A ja to spravím miniatúru na Rock of Ages. Do toho obrázku pridám nejaké efekty, napríklad neviem ešte čo, môžete si vybrať, máte tu viacero efekty. Ja si pridám tento efekt, vlhký papier, dĺžku vlákien zmenším, nech to nie je až také výrazné, a kontrast a ja môžem nechať taký. Tak vyjdem vám z toho niečo také a do toho pridáte nejaký text. Ja dám text Rock of Ages, pretože je to obrázok z Rock of Ages. Do toho písma, do toho textu môžete pridať nejaké efekty, nejaký prechod. Ja si tam dám prechod čierna a sivá. A môžete si tam pridať aj nejaký text, že part 1. Tento text si dám biely a zmením font. Napríklad ešte neviem, čo tam dám. Možno stroke. A takto by to nejak vyzeralo. Ešte do toho textu môžete pridať nejaké tie efekty. Dám si tieň a môžete si tu vybrať nejaké efekty, jak vy chcete, jak vám sa to bude páčiť. Ja som len tak nejakú ukážku spravil, aby ste vedeli, ako sa to nejak robí. A teraz si ukážeme, ako spraviť odraz textu. Vytvoríme si nejaký text. Ja to dám s názvom text. A čo musíte spraviť? Môžete si tam dať aj nejaké efekty. Ja väčšinou nič také nejako nepoužívam, lebo teraz taká ukážka bude, takže nič asi nedám. A musíte duplikovať vrstvu. Vytvorí sa vám kópia. Tú kópiu presuniete dole, dáte úpravy, transformovať a dáte prevrátiť zvislé. Ten text sa vám tak obráti, posuniete to nejak tak hore a buď si označíte s týmto nástrojom a odstraníte nejakú časť textu. Prv to musím rastrovať ten text, takže označím to, rastrujem to, označíte si nejakú časť textu, stlačíte delete, potom odznačíte a zoberete nástroj guma a aby to nebolo také aby to tak nejak čudne nevyzeralo, tak spravíte tak, prejdete s tou gumou, aby to bol krajší efekt. Nejak tak. Ten text dáte ešte kryčie na 50% napríklad. Nech to nie je až tak viditeľné ako to hore písmo. Takže takto sa vytvára YouTube miniatúra a takto sa vytvára odraz textu. Keď sa vám video páčilo, dajte like. Keď ste ničomu nerozumeli, dajte koment a spýtajte sa ma. A keď sa vám páčia naše videá, dajte odber. Ďakujem, že ste si pozreli tento 5. part. Čaute.